Paradise Photofest. Paradise Photofest. Paradise Photofest. I love a cold cigarette first thing in the morning. I love to hear the voices in my head. Teraz začína taká spoločenská púť vlastne Banskou Štiavnicou za fotografiou a teda budeme sa z Art Cafe, keď otvoríme túto vernisáž, pozrite si tu veci, tak sa presunieme zase na ďalšie miesta. Paradise Photofest. Moja výstava v Art Cafe reflektuje životné obdobie, ktoré som prežila posledných 6 rokov. Paradise Photofest. Je to vlastne o takých tajomných bytostiach, duchovných, víly, čarodejníci a duchovia v Banskej Štiavnice, ktorých stretávame tu každý deň a všade. Sú to portréty ľudí, ktorých fotím na ikonickom takom mieste, ktoré sa volá Hájovňa. Michal má fotografie miest postihnutých nejakou banskou činnosťou. Robo Kočan má skvelé, veľmi technicky náročné a veľmi dobre zvládnuté fotografie zákutí v Banskej Štiavnici. My jsme taková hodně neformální skupina a vlastně vzniklo to tak, že naše kamarádka si koupila dům, ten dům byl prázdný a chtěla v něm něco udělat, my jsme v něm vystavili fotky a říkali jsme si, že by možná nebylo špatný vystavit něco dalšího, takže jsme se sformovali do neformální skupiny, kterou jsme nazvali Šedá zóna, je to něco prostě neoficiálního, něco mezi. Fotky sú vystavované v štýle, že sú vložené medzi knihy, čím je to veľmi zaujímavé a iné ako iné výstavy. A takisto sme vlastne zriadili, pripravili sme takú väčšiu ponuku kníh, fotopublikácií, o autoroch, o tom, ako fotiť, rôzne techniky, takže vlastne návštevníci si môžu vybrať ešte aj navyše z týchto kníh. Vy sa vlastne staráte o zvukovú kulisu na vernisáži Emy Lančaričovej a trochu reagujete aj na techniky a technológie, ktoré používa ona vo svojej tvorbe. Ja som na to chcel reagovať trošku akoby aj z toho obsahového hľadiska, preto som si schválne vybral akoby, že staré technológie, tým, že v podstate aj na tých fotografiách je taký nejaký rozpad. Kde vlastne potom akože pri samotnej tej technickej realizácii som pracoval s tým, že som na digitálnom sampleri vyrobil v podstate akoby, že krátku skladbu, ktorú som potom nahral na magnetofónový kotúčový záznamník, z ktorého vlastne akoby tá melódia je aj prehrávaná. No. 3, 2, 1. Paradise Photofest. U nás návštevníci môžu vidieť 3 výstavy, absolvovať 3 vernisáže. Jednak môžu vidieť parádne fotografie, ktoré sa nachádzajú v exteriéri, na terase a na dvore za domom. Ďalej tu máme takú zaujímavú inštaláciu v Banskej štôlni, ktorá je súčasťou tohto domu. A taktiež samozrejme nesmú chýbať aj fotografie Deža Hoffmana, ktoré sú v prednej miestnosti v pamätnej izbe. Drop. First you say it's okay, and then you tell me to stop. Please move your chair so I can figure you out. I've yet to figure you out. Paradise Photofest.
Paradise Fotofest. I'm all ready to go and die in my home. I don't wanna go, I'll love a cold cigarette. Paradise Fotofest. Nevidím jej rysy, nevidím jej črty, nevidím jej relief, nevidím nič. Jediné, čo vidím, sú bazéniky, chatky s nápismi Home, svietiace lampióny, pokosené trávniky, umelé vtáky a priestory, ktoré sú vraj monitorované kamerovým systémom. Paradise Fotofest. Já jsem byla nadšená z toho, že ty fotky budou vystavené na sídlišti. Je to jako taková mezisídlištní komunikace. Prostě jihlavské sídliště posílá signály tomu Štiavnickému. Paradise Fotofest. Textilná výroba má v Banskej Štiavnici a v tomto regióne bohatú tradíciu. Tie korene siahajú do 18. storočia pradiarením bavlny. Paradise?